Klimatická zmena môže spôsobiť vyhnutie ľudstva. V Dunaji je toľko plastu ako rýb. Lesy miznú závratnou rýchlosťou. Miliónom druhov hrozí vyhnutie. Dýchame, pijeme a jeme jed. Už nemôžeme čakať, ale musíme okamžite konať. Urobme spolu zelený reštart Slovenska a Európy pre nás a pre naše deti. Už 20 rokov pracujem ako vedec a pedagóg na Fakulte ekológie a environmentalistiky. To, ako funguje život na planéte, študujem celý svoj život. Mapoval som pralesy, výskyt vzácnych druhov, navrhoval rozvojové alternatívy. A verím, že viem, čo potrebuje táto planéta na to, aby prežila. 25 rokov sa venujem ochrane zdravia a životného prostredia. Ešte ako kampanier Greenpeace som so svojím tímom presvedčil firmy ako Apple alebo Nike, aby prestali používať vo svojich výrobkoch toxické chemikálie. Stál som pri zrode viacerých aj medzinárodných zákonov, ktoré chránia naše zdravie a prírodu. Potrebujeme zelený hlas v Európskom parlamente. Sme pripravení robiť maximum pre ochranu krás našej krajiny a zdravého života v nej. Teraz ide o všetko. Som Michal Viezik. Som Martin Hojsík. Potrebujeme váš hlas vo voľbách do Európskeho parlamentu. Ďakujeme za váš hlas pre zelenú Európu. Ďakujeme za váš hlas pre Michala Viezika a Martina Hojsíka.